Čaute ľudia, moje meno je Wolfien22 a vítajte pri mojom prvom videjku na tomto channeli. To som vám napravila tak. Dobre, takže to meno Wolfien22 vôbec nesúvisí s mojím menom nič. Moje meno vám zatiaľ nepoviem, no takí kamarádia tak vedia, alebo aj to starého videa vedie. Ale noví odoberatelia ešte sa máte na to tešiť, napríklad 25 faktov u mňa, o takéto natočím. Tam poviem svoje meno. Starí odoberatelia vedia, lebo tak môj channel sa tak volal. Takže tak. A toto meno ma tak napadlo, neviem, zapáčilo sa mi, tak proste som tam dala. A ešte som vám chcela povedať, že no, nič som vám nechcela povedať, len tak, že natočiť prvé videjko. Starí odoberatelia vedia, že kokcem a nový kokcem. Už ste to určite počuli, sa furt zakokcem. Niekedy nie, ako napríklad teraz, ale teraz som to povedala, takže za chvíľku sa zakokcem. To je normálne. Ešte som vám chcela tí noví odoberatelia povedať, že všetko opakujem dvakrát. Neviem prečo opakujem, musím to opakovať dvakrát. Ako napríklad rozlúčim sa, o takých 20 sekúnd zase, že dobre, tak sa rozlúčime, a potom zase, a tak to musím furt opakovať. Už som sa dosť dlho nezakoktala, až tak. Rozprávam trochu rýchlejšie, proste toľko neviem, to už od malička, no nie od malička, tak ale 7 rokov rozprávam takto rýchlo. Niekedy mi nebude rozumieť, to viem. Za to sa veľmi ospravedlňujem, do ryti, ja som sa zakoktala. Takže už sa teraz fakt sa rozlúčila, som vám to chcela povedať. A ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, komentujte, odoberajte. Ešte vám chcela jednu vec. Čo budem natáčať, ježiš, na takú hlavnú vec zabudnem. Takže budem natáčať sketche, keď nejaká bude sa dať, random vlogy, hry, tagy, challenge. Hry iba tak, že budem pred počítačom mať kameru, ešte tam mám tablet a tak, alebo na mobile. Proste iba tak. Lebo neviem, mám screenshot, či toto, jak to natočiť, neviem. Vlastne cez Bandicam sa to nedá, cez Fraps sa to nedá, proste nejde mi vôbec zvuk. Takže mi píšte do komentárov, že či poznáte nejaký takýto, alebo aj cez Bandicam, alebo Fraps, že ako nastaviť zvuk. My to skúšali, nedá sa. Ako sme to nevedeli. No dobre. Určite ešte raz hovorím, vidíte, lajkujte, odobrajte, komentujte. A ja sa mi nelúčim. Vidíme sa pri ďalšom videjku a